Vítajte v Readmio. Prinášame vám nový spôsob, ako čítať deťom. Veľké mamutie dobrodružstvo. Vo veľkom múzeu na lesklom podstavci stál už 2 roky mamut. Tento vzácny exemplár našli v zamrznutej zemi na ďalekom ostrove. Keďže sa z neho zachovali kosti, koža, kly a aj ďalšie zamrznuté časti tela, v múzeu mu pripravili to najlepšie a najslávnostnejšie miesto. Odvtedy tam prastarý mamut stál a bol vystavený žiare silných žiaroviek. Vedľa neho sa skvela zlatá ceduľka s jeho latinským menom Mammutus primigenius. Každý deň, okrem pondelka, keď bolo múzeum zatvorené, okolo neho prešlo aspoň 100 úžasnutých návštevníkov. Hlavne tí malí vykrikovali: Aha, mami, slon! A rodičia ich opravovali: To nie je slon, to je predsa mamut. Zvedaví ľudia deň čo deň cvakali fotoaparátmi. Každý si ho chcel zväčšniť na pamiatku. Vidieť ozajstného mamuta, to nie je len tak. Až jedného dňa nášho mamuta, ožiareného všetkými tými bleskami a svetielkami a žiariacimi očami, niečo náhle osvietilo. Mamutovi sa zrazu v hlave rozhýbali myšlienky, spomienky a kolieska. Jednoducho ožil. Ale spočiatku sa bál. Nikomu to nepovedal a ďalej iba stál na podstavci ako socha. Sledoval všetky tie rodiny, usmiaté deti a ďalších návštevníkov, ktorí stále opakovali: Wow, to je ale slon. Mamut sa divil. Čo je to ten slon? Kto to je? Nikdy o zvierati s takým menom nepočul. Na ceduľke bolo predsa jasne napísané Mammutus. Veľmi sa chcel dozvedieť, prečo si ho mýlia s nejakým slonom. Až raz v nedeľu pred ním zostal stáť chlapec v žltočiernom tričku a nadšene zvolal: Aha, mami, mamut! Mamutovi bol chlapec hneď sympatický a tak na neho žmurkol. Nabral odvahu, nenápadne chlapca poštuchol chobotom a pošepkal mu: Prosím ťa, ukážeš mi slona? Chlapec na mamuta vyvalil oči. Srdce mu bilo o preteky. Poriadne si zviera obzrel zo všetkých strán, aby sa uistil, že sa mu to len nezdá. Mamut zopakoval svoju prosbu ešte tichšie. Prosím, ukážeš mi slona? Neviem. Koktal prekvapený chlapec a cúval k dverám. Potom sa vystrašene rozbehol preč a už ho nebolo. Mamut zosmutnel. Až do večera stál nehybne na podstavci ako exponát. Ďalšie ráno bol pondelok, teda v múzeu voľný deň. Nikde nebolo ani živej duše, svetlá boli zhasnuté, hala prázdna, aj strážnici mali voľno. Mamut si len znudene kýval chobotom raz vpravo, raz vľavo a snažil sa dočiahnuť si na hlavu. Odrazu začul nejaký rachot. Otočil hlavu k oknu a zbadal, že z neho trčia malé klaunovské topánky a farebné nohavice. To dovnútra preliezal chlapec v žltočiernom tričku. Teraz však bol prezlečený za klauna, dokonca mal aj červený klaunovský nos. Škoda, že mamut nevedel, čo to je,
Rovnako ako slona ani klauna ešte nikdy nevidel. Poď, máme na to len jeden deň, povedal mu chlapec zadýchane. Ukážem ti slona. Mamut celý natešený prikývol. Na to sa ho opýtal, prečo máš na sebe tieto divné handry? Chlapec pokrčil plecami a riekol, ako myslíš, že sa dá mamuta previesť cez celé mesto? Musíme byť nenápadní. A tak sa budeme tváriť, že sme cirkus. Ja som klaun a ty si akože slon. Len ti ostrihám tie chlpy. A tak aj urobil. Vybral z vrecka nožničky a mamuta ostrihal celkom nakrátko. Potom otvoril zábranu na dverách a vypochodovali na ulicu. Chlapec viedol mamuta na povrázku, vykrikoval ako klaun a na malej trúbke vyhrával cirkusovú melódiu. Takto prešli cez celé mesto. Chlapec mal pravdu, nikto sa nečudoval. Naopak, ľudia sa obzerali, usmievali a mávali im. Dvojica zastala až pred veľkou železnou bránou s nápisom Zoo. Keď však chceli vojsť dovnútra, postavil sa im do cesty strážnik v uniforme. Kamže, vážený? Chlapec tentoraz z vrecka vydoloval akýsi pripravený lístok a podal mu ho. Strážnik čítal. Oblastné stretnutie veľkých cicavcov a ohrozených druhov v areáli zoologickej záhrady dňa... To je dnes? Och, áno, prepáčte, nech sa páči, vážený. Zdvorilo sa uklonil a pustil hostí dovnútra. Možno preto, že na lístočku boli 3 pečiatky a 4 podpisy a dospelí takým veciam veria. Chlapec vedel, že dospelí potrebujú pečiatky a tak získal na pripravený papier pečiatku z knižnice školskej jedálne a pridal aj sestrinu hračkársku. Hlavne, že už boli v zoo. A namierili si to rovno k pavilónu slonov. Ó, som taký nadšený! Rozplýval sa mamut a obzeral sa na všetky strany. Videl okolo seba zvieratá, o akých doteraz ani netušil. A v tom ho zbadal. Veľkého slona afrického. Hneď vedel, že je to on, lebo sa na seba náramne podobali. Podišli s chlapcom až k jeho ohrade. Aké bolo ich prekvapenie, keď slon bez váhania prehovoril. Aká vzácna návšteva. Vitajte, drahý mamut. Mamut odzdravil a prekvapene sa opýtal. Vy ma poznáte, pane? Slon sa usmial a rozhovoril sa. Pravda, že my slony máme výbornú pamäť. Praprapradedo môjho prapradeda a všetci pred ním si veľmi dobre pamätali našich vyhynutých príbuzných. Pozrel sa zhora na mamuta, ktorý bol menší než on a dodal, a ako si sme aj vyrástli, pozerám, že ste nejaký malý. Mamut sa ohradil. No dovoľte, prosím pekne, som veľký tak akurát. Trpazličie mamuty na gréckych ostrovoch a v Taliansku, tie boli malé. Asi ako veľký huňatý pes alebo školák, ale ja som veľký dosť. Chlapec v žltočiernom tričku počúval tento neobyčajný rozhovor a v duchu si predstavoval, aké by bolo skvelé chovať doma takého malého mamuta namiesto psa. Škoda, že už vyhynuli. Až v tej chvíli si slon všimol aj chlapca a veľmi sa zľakol. Och, to žltočierne tričko mi naháňa strach, my slony sa strašne bojíme včiel.
Nemohol by si ho, prosím, prezliecť? Chlapec si začudovane natiahol bundu, aby slony nestrašil. Také veľké zviera a bojí sa včely? Doteraz o tom nepočul. V ten deň sa však dozvedel oveľa viac zvláštnych vecí. Slon a mamut sa rozprávali o tom, ako ich druhy žijú, teda v prípade mamuta, ako žili kedysi. Hovorili o signáloch, ktoré si posielajú roztrasením zeme, o chobotoch, ktorými dokážu jemne rozlúsknuť oriešok i zdvihnúť strom. Že niektorí sú praváci a iní zase ľaváci. O tom, že môžu byť smutní, ale aj o tom, ako si ich ostatné zvieratá vážia a vždy ich pustia k vode prvých. Keď sa blížil večer, na znak priateľstva si slon a mamut preplietli choboty, ako by si tak podávali ruky. Rozlúčili sa a mamut s chlapcom sa bezpečne vrátili do múzea. Každý z nich na tento deň rád spomínal. Mamut mal radosť, že už konečne vie, kto je to ten slon, a slon sa tešil, že spoznal dávneho príbuzného. Pracovníci múzea síce ráno našli na zemi popadanú mamutiu srsť, ale usúdili, že je to asi z tých žiaroviek, ktoré tak silno svietia. Mamutovi dali srsť znova do poriadku a žiarovky vymenili za slabšie. A chlapec, ten chodieval striedavo na návštevu do múzea aj do zoo. Nosil pozdraví a novinky od mamuta slonovi a opačne. Žltočierne tričko si však k slonovi radšej už nikdy neobliekol. Naopak, vymyslel fintu, ako odlákať včely od slonov čo najďalej. Nakoniec ohrady, ďaleko od tých veľkých zvierat, vždy odniesol banánovú šupku a kúsok grillovaného mesa. Včielky to privábi a k slonom sa už ani nepriblížia. Aké je to skvelé mať takých odlišných kamarátov. Od každého sa tak môžeme naučiť nejakú zaujímavú vec, či už máme 10 rokov alebo 10 000.